Takže čauky, ja som Dianka, vítam vás z ďalšieho videa. Toto video bude, ako si urobiť nanuky a môžeme sa pustiť do toho. Budete na to potrebovať formičky na nanuk, približne 100 ml vody a nejaké sirupy. Ja tu mám pomarančový, kiwi a broskyňový. Niekto, kto obľubuje nanuky s ovocím, môže si tam dať ovocie. Ja tu mám maliny. Sú mrazené, ale to nevadí. Vy si môžete dať, podľa chuti môžete si dať jahody, alebo maliny, alebo čo chcete. Tak ja som to práve vybrala z mrazničky, ja som to dala od večera do rána, ale podľa mňa vám určite stačí len na hodinku alebo pol. A potom už to stačí len vybrať a nanuk je hotový. Môžete ho zjesť alebo ho niekomu ponúknuť. A dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Ak áno, dajte like, odber, komentár a tak sa zatiaľ majte.